som hneď privítal nášho prvého hostia, ktorým nie je nikto iný ako herec Matej Lando. Dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj. Dobrý večer, dobrý večer, dobrý večer. Je ma počuť? Lebo zapínal mi to ešte zatiaľ utajený ďalší host, lebo ešte nemôžem prezradiť to meno. A neviem, či to dobre zapol, takže je ma počuť, hej. A dovolte, aby sme medzi nami privítali Mariana Viezgu. Nech sa páči. Ja prenasledujem čašníka. Ahoj. Ahoj, ahoj. Som sa, že máš dlhšie, že akože s tom primári môže niečo dať. Čo tu robíš? Idem okolo a vidím, že sa to svieti, tak som si prišiel. A ja trošku sadnúť. Ďakujeme, priatelia, ešte raz, že ste sem všetci prišli. No. Marian, my sme niekde našli, že ty, keď si bol malý, si chcel byť šoférom autobusu. Je to pravda? To mám ináč doteraz. Ja sa priznám, môj otec mi zohnal odnieka lexikon, kde boli všetky autobusy v Bratislave, ktoré premávajú. A ja som vedel všetky autobusy, kam chodia v Bratislave. Viac menej skoro aj odkedy dokedy, že dek má koľko pauzu a tak. Takže to ma strašne bavilo. A doma som sa hral na autobus, potom som sa hral so sestrou na autobus. A to tak vyzeralo, že vonku som normálne chodil ako autobusár. A ona musela čakať na zastávke, ja som tam zastavil, ona mi nastúpila. Raz mi zastala úplne zle, hovorím, tuto ja nemám zastávku. Toto je na znamenie zastávka, musí sa posunúť trošku ďalej. Tu si mal asi koľko rokov? 37. Preto som 36, ale išlo mi na 37. Ale vy ste obidvaja rodiny bratislavčania, ty si z Hradče, myslím. Ja som z Hradče, no. Ja som z takzvaného Ziegfeldu, erbo z Tehelného pole. Narodil som sa na Budyšinskej, teda narodil som sa v nemocnici, ale... S loptou na nohe. Doviezli sme bývali na Budyšinskej, tam pri zimnom štadióne a potom som býval, kde doteraz býva moja mama, oproti plavárni sa tomu hovorilo, na Vajnorskej. Teraz je to oproti Polusu v podstate. Tak rovno sa spýtame na tvoju mamu, ako sa má, pretože my sme vlastne sa až minule s manželkou dozvedeli, že pozerali sme rodinné prípady. Aj to. Pozerali sme rodinné prípady a tam účinkuje veľakrát taká staršia pani a že to je vlastne tvoja mama. Ona je staršia? Fantastická herečka. Ona je staršia odo mňa. No, to by človek nečakal. Akože. No moja tak mama je úplne úžasná, fantastická ešte... žena. Ešte stále je veľmi aktívna, má 86 rokov, má absolútne bystrú hlavu. Našťastie, absolútne skvelá, ešte nám varí, ešte sa teší, keď tam prídeme na obed. A stále ešte účinkuje, donedávna. Ja len rozmýšľam, že po kom si ty? A tak ty už ako malý chlapec si vlastne... Po tej mamine zdedil niečo? Nie, ja som sa dopočul, že ty si v 11 rokoch hral už s Františkom Dibarborom. Áno, to je pravda, to je pravda. To je môj obľúbený herec, pretože ja milujem komédiu Skalný v offside. To je fakt, to je dokonalá komédia. A keď si predstavím, že s takým velikánom, ako on si hral, tak to musela byť skúsenosť pre teba. Áno, to je pravda. Mal som to šťastie, lebo ja som vlastne hral ako prvú vec v divadle, keď som mal 10 rokov, v hre Sicílska komédia na Novej scéne, ktorú režíroval Jajo Pálka. Stáno Dančiak tam hral hlavnú postavu a to bola taká rola, kde on mal tri deti s troma ženami. Jednu z tých troch žien hrala moja mama a celú moju hereckú kariéru vlastne vymyslel a na vine tomu, že som hercom, je nie moja mama, ale Julius Vašek, ktorý bol vtedy asistent režie, lebo vtedy bola taká doba, že každá inscenácia mala svojho asistenta režie. A Julius Vašek vtedy robil tiež skvelý, geniálny, úžasný herec, asistenta režie a on hovoril, že Vašek, lebo tá postava tých detí bola beztextová. Tam sme len tak sa mali motať po javisku. A on hovoril mojej mame, že Vašek, dones svojho syna, máte, opýtaj sa, či by chceli zhrať divadlo. A že ak bude chcieť, že bude to jednoduchšie, aby sme nejaké iné dieťa vozili, ktoré bude musieť prísť s mamou alebo s nejakou opatrovateľkou, ty si ho zoberieš z domu a ho potom odnesieš domov. Tak to aj bolo, ona sa ma opýtala, či chcem, ja som povedal, že no tak dobre, idem. Tak som išiel, tam som tak plánil, ešte mimochodom to druhé dieťa hral Andy Kraus, tretie si už nepamätám. No a ja som tam stále niečo vymýšľal a furt som sa nejak chcel presadiť, no je vlastne exhibicionista od mladí. A stále som tam niečo proste navrhoval tomu režisérovi a až proste som sa mu nejak proste pozdával a obsadil ma potom do tej inscenácie
ktorá sa volala Simultánka s Alochinom, kde mi František Di Barbora hral deda. Čiže Fero, hej? No ja som potom mal tú čest aj hovoriť Fero, lebo to bolo proste naozaj, akože to bola pre mňa, akože potom som si to, ja som si to vtedy až tak neuvedomoval, až tak nevážil, ako som si to potom vážil, keď som už proste dospel a uvedomil som si, že s akým obrovským umelcom som mal tú čest hrať, fakt to bolo super. Napriek tomu tu asi nie je nikto, kto by si ťa nepamätal z seriálu Spadla z oblakov. Neverím. Tak to chce zase ja nadviazať, áno. Dneska som to pozeral. Áno, teraz to reprizujú. A to je zase pre mňa veľká čest, ak ty si mal s Di Barborom, že ako malý štupel som pozeral doma Spadla z oblakov. Hral tam krásny, čiernovlasý Matej Lán. A čo čer nedal, tak som sa s ním stretol na jedných doskách, ktoré znamenajú svet na Pastorke. No a o tom som chcel práve hovoriť, že vy ste obidvaja za Storky. A ja som si všimol, tak asi jak všetci, že generácia presne jeho hercov, alebo teda generácia hercov z jeho ročníka, ja sa veľmi uchytili. Ako je Vlado Kobielský, KMK. My sme boli veľmi silný ročník. My sme nastúpili v 95. 96. na VŠMU. Náš ročníkový bol Maťo Huba, Milka Vášarjová, to už bol silný ročník. A proste my, chalani a dievčatá, vlastne od nás sa všetci uchytili. Aké dievčatá napríklad? Lebo ja som si vygooglil iba Kemka, jedna takáto Kobielský. Vysoká, druhá je druším vyššia. Ale bola tam Slávka Halčáková. Áno. Slávka Halčáková, Agi Gubíková, tá je veľmi úspešná v Maďarsku, v maďarskom divadle, teraz aj strašne veľa filmov robí v Maďarsku, Helena Krajčíová. Takže ste sa uchytili úplne brutálne, lebo... My sme si chceli založiť vlastné divadlo, ako každý ročník si vlastne chce založiť z Vysokej školy muzických umení divadlo a nám sa to podarilo, vlastne my sme sa štyria chalani dostali do jedného divadla, nemenovaného divadla Astorka a tam sme naťabili na Maťa Landla. Ale vám aj brutálne pomohlo Mankyho predstavenie Na koho to slovo padne. Nám brutálne pomohlo Mankyho predstavenie Na koho to slovo padne, ďakujem ti veľmi pekne. Teraz sme mali výročie v januári, 20 rokov hráme jednu divadelnú hru, ktorú vlastne zrežiroval vtedy tiež pedagóg. Za to ste dostali nejaké ocenenie? Za to sme dostali ocenenia či už Lomba z Dosky, a neviem čo ešte všetko, ako je, hráme to doteraz, mali sme 370. reprízu, hráme to 20 rokov a vôbec sme sa nezmenili. To je paráda. To ste... Dobre, poďme k tej Spadla z oblakov. Dodo to zahovoril. Ja sa toho snad nezbavím. Naozaj chodila po tej vode. Ináč toto zaujíma, ináč aj mňa. Jak to bolo? No jasné. Čak si, videl si to? Mala tu skup, videl. Ježišmarja, čak som sa na to chodila po vode? Chodila. Tak čo sa ma pýtaš? Mala podobný účest, jak ty. Ne, ale fakt povedz, čo tam bolo pod tou vodou, lebo to... Ja som to skúšal v lyžiarkách a nešlo mi to. Ty si videl tie efekty vlastne, ak sa točia tak? No, že som tam bol. To ešte vtedy boli úplne iné efekty, nie? No nie, ale je pravda, že na tú dobu proste neboli také, však to bolo 77. rok, čiže to znamená, Koľka že... 77. Koľka ty? Kedy si sa narodil? 74. Ale čo by? Fakt? Ty si 7-4? Čiže som mohol točiť? Takže to bol 77. rok a paradoxne E.T. ho natočili až potom. Keď videli... Čiže toto podľa mňa Spielberg mnoho vecí odkúkal z tohto seriálu. Ale nie, vážne, akože... Napriek tomu, že tu teda je 41 rokov a už som tých besied absolvoval asi 14 000 na túto tému. Bolo to mimoriadne, pretože tam ten celý štáb, oni sa venovali vlastne najmä takýmto detským filmom a aj trikovým záležitostiam. Lebo v tom štúdiu v Zlíne sa robil napríklad aj Vynález skazy, ktorý bol vlastne 25 ešte rokov predtým. A oni tie triky mali naozaj vymakané úplne dokonale na tú dobu. Na tú dobu kinematografie, aké existovali. Tam sa robila proste dvojexpozícia. A napríklad tá situácia, ako Majka chodí po vode, tak sa to robilo tak, že tam sa striedali tri triky. Akože technické, čiste technické. Tam nebola žiadna zadná projekcia, ale keď som tam skočil do vody za ňou, čo bol ten diel, neviem, či si ho videl pred dvoma týždňami, jak sme objavili tú Majku, jak tam chodí po tom vode v tom kamenolome, tak tam skočil, tak vtedy tam bola postavená taká lávka, ktorá bola, ale tam bolo strašne hlboké to jazero. Tam bolo, to jazero malo nejakých 60 metrov hĺbku a pri kraji to malo nejakých 7 a kde končila tá lávka, tam to malo nejakých 18. Čiže oni tam postavili normálne konštrukciu, ak sa stávali lešenia z takých trubiek lešenárskych a na tom bola taká lávka, ktorá bola asi takto široká, ktorá bola natretá na farbu hladiny a potom ona chodila.
A tam bol jeden záber, ako tam chodila, ona sa zastavila, otočila sa a ja som tam skočil do vody obob a teraz všetci si povedali, aha, chodí po lávke. Ale čo sa stalo? Ja som ju takto oboplával. A kde bola tá lávka? No ale to sme točili až o 2 týždne potom, keď tú lávku zrušili. Že to sa nastriávalo takto na sebe. A ona tam stále stála. Ona tam Nie, dali ju na chvíľku do takej búdky. A vtedy bola zavesená na takých lánkach. Čo sme mali také kombinázie, aj keď sme ako všetci traja tam lietali, keď nás ona chytila za ruky a vzlietli sme, tak sme boli v takých kombinézach. Strašne to tu rezalo, mimochodom musím povedať. Ona až taký problém nemala. Pre ženy v pohode, my chlapci akože zle. My chlapci sme trpeli viacej. A tu sme mali také kovové krúžky, kde nás také lánka, ktoré mali asi milimetrovú hrúbku, ocelové, tak tie nás ťahali hore. Mimochodom ten Slávo, ktorý hral toho môjho kamoša, tak ten asi zo 4-metrovej výšky sa utrhol a spadol v tej Tatranskej Lomnici, ale našťastie sa mu nič nestalo. Tam hral aj Suchánek, myslím. Áno, aj Mišo Suchánek tam hral. Aj Mišo Suchánek. Takže bola to kombinácia viacerých trikov, ktoré oni nastrihávali na seba. A to, jak jej svietili oči? To robil jeden geniálny filmový architekt Zdeněk Rozkopal, ktorý bol proste úplne úžasný v týchto trikoch. Tak to sa robilo dvojexpozíciou. A ty si bol ale vtedy, koľko si mal rokov? 14. Ty vole, to si normálne chodil do školy ešte? Nechodil som do školy, som točil. Deti, keď sa chcete vyhnúť v škole, točte. Ale mal som musel potom... Musel si byť populárny, mal som potom, no ja som vlastne to bolo, ja som to začal točiť, keď som bol u osmak. A končil som, keď som bol 9, tak v decembri a ja som vlastne... Ako 25 ročný. 25. Točilo sa to rok, celý rok 77. Ale mimochodom ešte, keď už akože môžem niečo zaujímavé povedať. Dobre sme trápili. Lebo potom pôjdeme už do hornej, dolnej. To, že som točil Spadla z oblakov, bola jedna absolútna náhoda. A obrovské šťastie, pretože ja som nemohol ísť na konkurs. Oni robili normálne konkurs, neviem, či to ty vôbec vlastne vieš. Teraz sa to dozviem. Ale fakt, už sme 20 rokov spolu v divadle, možno to nevieš. Ja som natočil v 76. roku na jeseň film Vo vrátnej doline sa nakrúcal, veľmi pekný film, ktorý sa volal Kamarátka Šuška. Ježišmarja. Bolo to o veveričke, podotýkam. Tá veverička sa volala Šuška. Bolo to po 22. Sú to aj deti, nebudem konkretizovať ďalšie detaily, ale naozaj to bola veverička Šuška, kde som hral takého pitliaka. Bol to veľmi dobrý film. Prestaň sa smiať. Ty si ten film nevidel. Počkaj, až po 10. sme sa dohodli. Ale ja si ho rovnako predstavujem ako Majo teraz. Niekde sa to dá nevidel. Nájsť. Fakt, naozaj. Akože ja som tam tú veveričku volal, lebo akože sa spriateľili s takou veveričkou a ja som mu tak volal, bo to vás taký veľký detail, akože šuška. To je hrozné. Ale fakt, keď si to pozrite, to je normálne, regulérne, naozaj sa to na internete nájsť, takže sa takto volal ten film. No a ja som sa nemohol zúčastniť konkurzu Spadla z oblakov, ktorý sa robil v Zlíne, v terajšom Gottwaldove, lebo som natáčal seriál Rachotilkovia. V tom rovnakom období, tak taká jedna moja známa, ktorá... Ty si dal prednosť Šuške. Ja neverím. Dobre. A ja som na ten konkurs nemohol ísť, lebo som točil tých Rachotilkov a pani Kršková, ktorej som vlastne vďačný za to, že som točil potom Spadla z oblakov, ktorá nebola, teraz takto verejne hovorím, ani naša rodinná známa, ani mamina kamarátka, alebo sesternica, ani moja. Proste len jednoducho si ma oblúbila a proste si povedala, že on by mohol hrať tú rolu Spadla z oblakov. Tak zobrala jeden kotúč, ukradla, doslova ukradla z koliby, jeden kotúč filmu a ten odniesla Radimovi Cvrčkovi do vtedajšieho Gottwaldova, dnešného Zlína. A toto mu ukázala ten kotúč a na základe toho som potom točil Spadla z oblaku. Čiže takáto náhoda to rozhodla. Stretávaš sa aj so svojou mamou pri dabingu? S mamou som zopárkrát akože daboval. Koniec koncov však sme 44 rokov v jednom biznise tomto hereckom. A sa mi to zopárkrát pošťastilo, ale mama veľakrát dabuje aj bezo mňa a ona, musím povedať, že je veľmi akože ťažká profesionálka, ale v tejto chvíli ma napadla jedna veľmi vtipná situácia, ktorá sa jej prihodila. Možno niektorí z vás to zachytili, lebo ja som to už asi v dvoch reláciách televíznych hovoril, túto story, ktorá sa prihodila mojej mami, tak sa ospravedlňujem, že to budete počuť druhýkrát, možno niektorí, ale moja mama je skvelá, ona je fakt úžasná.
má 86. Je len jedna. Áno. Ona je smeti ide vyniesť. Je len jedna. Ona je smeti ide vyniesť, takže sa musí proste akože obliecť. Ona nepôjde v tepláku. Proste ona vždy chodí pekne oblečená. A takisto raz bola v jednom dubingu v Petržalke a mala dabovať kreslený film, kde mala dabovať sliepku, ktorá normálne ako rozprávala, ale mala tam aj v zátvorke napísané, že sliepka kotko dáka. A Števa Gorduličová to režírovala, mama to dabovala a povedala svoj text a potom mala, že sliepka kotko dáka, tak mama začala robiť na tú obrazovku, že kotko dák. A Števa jej hovorila cez komando, že Evička, vieš čo, nie je to dobré, že to normálne kotko dáka je skús naozaj tú sliepku urobiť reálne ako zvuk sliepky, lebo koniec koncov je to slovo, ako keď radíš za sebou to kotko, tak to sa môžeš aj pomýliť, môže to vyjsť ináč, takže je to nebezpečné, že daj tam to reálne kotko dákanie. A mama sa snažila, že ja teraz začala robiť to, že a nešlo jej to. Na 17. ostru tá režisérka povedala, že dobre, Evička, už sa netráp, akože takto zoberieme to kotko dákanie. A mama moja, ktorá proste je na 130% proste profesionálka a perfekcionistka, tak vedela, že to zobrala tá režisérka na takých 70%, že to nebolo dokonalé. A štvalo ju to. A to mi ona sama hovorila, túto celú story. A išla domov z toho štúdia v Petržalke, pri Dražďaku, zastávka autobusu. Bolo nejaký 6 hodín večer, také šero už bolo, nikde nikoho nebolo, tak sa tak pozerala. A tak si predstavte, moja mama, 165 cm dáma v kostýme, kabelkou sa pozerala. Nikde nikoho, a že Krista, že nešlo mi to kotkodákanie, jak to akože, a teraz začal to skúšať, že toto není ono, a zrazu zachytila ten zvuk, že a chodila po tej zastávke, mala 80 rokov vtedy a zrazu sa tak nadchla, jak to kotkodákanie ide. A zrazu sa tak otočila, tam zrazu prišli takí štyria mladí ľudia a pozerali na mamu a že teta, bavíte sa? A ona im na to povedala, že viete, nie, vy tomu nerozumiete. Toto mi ona povedala ešte po tej relácii, lebo na toto som zabudol na ten koniec, lebo ona mi asi pred mesiacom ma upozornila, že to ináč končilo a to končilo tak, že on, že teta, bavíte sa? A mama mi hovorí, že a ja som im na to povedala, že nie, vy tomu nerozumiete, viete, lebo ja som pred chvíľkou robila sliepku. Ale nepovedala, že v dubbingu. Ja som pred chvíľkou bol... Nie, že ja som pred chvíľkou bola v sliepka. Tak som to povedala. Takže toľko o dubbingu mojej mami. To bola dobrá taká reakcia, že aha. Prosím, nie, ale lebo presne toto zažívame, ako ešte keď som cestoval, aj sem tam ešte cestujem do divadla električkou, pretože u nás sa Bratislava zapcháva, neviem, ako to je v Lábe. Tak využijem električku a to je presne také, že keď máte nejakú novú rolu, tak si ju tak skúšate a to je také, že to vyzerá ti asi napodobne takto, že... Potom sa prisíhnete, že niekto vás sleduje a... Ale veľmi dobrá... Veľmi dobrá funkcia je tajomničky v divadle, pretože ona musí mať pod kontrolou všetko. A najhoršie je, keď vám tajomnička zavolá o 6:00 a vy nemáte predstavenie. Vtedy sa strašne zlaknete a poviete, Marika, áno, čo je? No chcem ti povedať, že budúci týždeň sa hento ruší. Hovorím, Marika, ale nemôžeš mi volať o 6:00, však ja mám stres, že o 7:00 mám hrať. Jej, dobre, už ti nebudem volať. A Marika išla takto električkou do divadla a tiež bola nejaká zmena v divadle. Zazvonil telefon, Mirko Nogaje volá a mali sme predstavenia, že Cintorín slonov a vražda Sekerov v Svetom Peterburgu. A teraz si predstavte, že cestujete v električke, niekto nad vami zdvihne telefon ako naša tajomnička a povie, že áno, Mirko. No, áno, Cintorín sa ruší, ale vražda zostáva. Ale k tomuto ešte poviem, že to sú také hantírky, ktoré my nazývame tie predstavenia takými rôznymi skratkami. A neviem, jak mal Janko Galovič hral v Nitre veľmi pekný muzikál, ktorého názov poviem o chvíľku, a volali ho do dabingu. Anka Cicmanová ešte vtedy bola asistentka režie a zavolala mu, že Janko, počuje, že Galovičovi.
že zajtra robíme takú veľmi pekný dubbing, mal by si tam mať nejakých 65 slučiek. Mohol by si zajtra od 4. do 7:30 prísť do dubbingu? A on jej na to povedal, my hovoríme, nemôžem, mám macochu. To znamená, macocha je názov predstavenia. Nemôžem, mám mešťakov. Nemôžeš, hej? A povieš názov toho predstavenia. No a oni mali predstavenie, ktoré sa volalo, a on jej povedal do telefónu, Ježiš, prepáč, vieš čo, pozriem do kalendára. Vieš čo, nemôžem, mám modrého vtáka. Na tomu Anička... A čo na Anička, to šuška? Na to sa Anička tak zaskočila, že ale však toto dabinku prísť môžeš. No rovno prejdeme asi k tým seriálom, ktoré teraz asi tak najviac cvičia. To znamená Horná Dolná alebo Naši. Ty úplne exceluješ vlastne v tom seriáli, pretože ja som ti aj hovoril, keď sme sa vzadu rozprávali, že to je seriál, keď som doma, tak si ho normálne rád s manželkou pozriem. Ty tam hráš úplne suverénne vlastne tú svoju rolu spolu s tou Luizou. Vy sa dokonca aj voláte vlastnými menami tam. Áno. To si akože vytrucovali, alebo iba vám nie, povedali? Nie, to bola taká náhoda, že vlastne ako sa budú volať, tak moc sa nad tým nešpekulovalo, takže sú to rodinovci, lebo sme jedna rodina. Že? Tie decka sú perfektné inak. Sú geniálne. Dokonca jeden je vlastne tuto kúsok býva, to je z Kútu, ten najmladší, ten Max. Áno? Áno, on je z Kútu a už som tam bol niekoľkokrát pozvaný do Šenku a... Takže asi to budem musieť absolvovať. Pretože Jožko, ako keby ma pozval, to je krčmár miestny akože, tak už ma niekoľkokrát pozval, že mám tam prísť, pretože tu musí prísť Majo. Tak hovorím, dobre, tak dojdem niekedy do Kútu. Zatiaľ som došiel len do Lábu. Čo ti, Labe? Tak si na polceste. Áno, som na polceste. Takže odtiaľ to sa ešte môžeš nechať tam previesť. Však došiel už aj ďalší naši kamaráti sem, ktorých spolu poznáme. A dokonca jeden z nich je tu, je to Rasťo Gore. On si zahral vo filme Vojtech takú malú úlohu na benzínovej pumpe, na ktorej sa ja vždy zastavím po ceste do skúšobne, lebo tam je McDonald's. A vždy sa na nej zastavím a vždy si spomeniem na Rasťa, jak stojí za tebou a on ti dokonca povie blbeček alebo niečo také. No, tomu doteraz neviem odpustiť. To je neurazné, ak ťa urazil. Ale výborný film, tak sa možno trošku o tom Vojtechovi pobavíme ešte pred tými seriálmi. Jak sa to točilo? Lebo vy ste tam dvaja úplne akože išli... Môžem ja, ty si sa nadýchol, ale idem ja. Fantasticky. Máme kamaráta. Áno, ďakujem veľmi pekne. Môžete sa tomu venovať ináč, akože... Ide vám to veľmi dobre. Keby som ja k tomu mohol niečo povedať, tak to bolo úplne... Pre mňa to bola, jak rozprávka... Dosť. Tak sa zlakol, že to tu nechal. Ja ti potom dolejem. Točili sme z hodou okolností panelák s režisérom, ktorého poznáme my dvaja, Viktor Čudaj. A on mi dal do ruky taký scenár, že pozri sa na toto a že čo mi na to povieš. Ja som to tak 3 dní tak odkladal, lebo som ani nemal čas, musel som sa učiť iné texty. Potom som si k tomu sadol na taký 4. deň a ja som to zhltol za hodinu, ten scenár. A hovorím, že... Bol hladný? Som bol strašne hladný. A na druhý deň sa ma pýta Viktor, že tak čo na to hovoríš? Ja hovorím, že počúvaj, že to je úplne geniálne. Nie, že geniálne. Povedz mi, že čo tam chceš akože opraviť, alebo tak, že... Čo si o tom myslíš? Hovorím, ne, tam nič neopravuj, to je perfektné, to sedí do huby. A že ja chcem hrať toho taxikára. On že, no áno, tak mal som tam nejakých iných hercov akože vybratých, menoval mi dokonca aj Latiňáka. Ale že, tak čo ja viem, ty by si to dal? Hovorím, no tak akože, nehnevaj sa, ja som si to čítal tak, že vlastne som si to čítal z pohľadu tej úlohy, že vlastne, áno, keď ti hovorím, že by som to dal, tak by som to dal, no. Tak sme to, on mi potom povedal, že teda, že dobre. A začali sme to točiť. A najkrajšie na tom bolo, že hneď od prvej klapky, Maťo už predtým niečo točil, ako myslím v tomto filme, už mal nejaké, a ja som potom do toho došiel a stretli sme sa na jednom byte, kde bolo asi 40 stupňov teplo. Proste strašne tam bolo teplo, sme sa hneď potili. Podkrovný byt v paneláku. A proste od prvej klapky sme sa strašne nasmiali.
No, ja musím to isté povedať, čo hovoril Majo, lebo keď som dostal ten scenár tiež do ruky, lebo Viktor mi hovoril o tom asi 2 roky dopredu. Ja som predtým s ním ešte točil jeden film, ktorý bol tiež skvelý, neviem, či sa dá nájsť na internete, sa volal Veľký rešpekt, čo je tiež úplne akože kultovka, jeho, podľa mňa to je z prostredia Petržálky a je to podľa mňa strašná sranda, je to strašne dobre natočené, neviem, možno to z vás niekto videl. A takže už som vedel, akože o Viktorovi vedel, že má talent na taký druh humoru, ktorý je mi blízky. A keď mi dal takisto tento scenár, tak som sa z neho strašne potešil, keď som si ho prečítal. A som si to čítal a ja som sa sám doma smial. Áno, on to písal na teba, podľa mňa. Pri tebe sa tak hodila... No to mi on hovoril, to je pravda, áno. On to písal na mňa, že keď sa na mňa pozrieš... A jak je to vlastne v Hornej Dolnej? Tam si stále vonku? Viac menej v Hornej Dolnej? Tak Horná Dolná je ďalší akože taký fenomén doby, ktorý vznikol tak, že nikto tomu neveril pôvodne, lebo to bol asi 4 roky scenár, ktorý bol v šuflíku a potom to dali Tomášovi Jančovi do ruky a on to celé prekopal, prepísal a keď sme natočili prvú sériu a to bolo asi nejakých 16 dielov v tom roku 2014 a pustilo sa to von v januári 2015, tak všetci chodili v obrovskom strese po Markíze, že ako to dopadne a nakoniec to dopadlo tak, ako to dopadlo, že ľudia to prijali a tešia sa z toho, lebo je to tak milé, príjemné, akože jednoduché až vtipné, tak tam sa strieľalo šampanské a ten Gabi Popescu, ktorý to má akože pod kuratelou, tak tam oblial celú Markízu šampanským, pretože nikto neveril tomu, že to bude mať až taký úspech. Ale to je tiež podľa mňa aj dôvod ten, že je tam strašne veľa pozitívnej energie zo všetkých strán. Tí domáci nás tam prijali neskutočne akože skvele. Najprv akože, čo my už teraz už viem, lebo sa s nimi, tam už sú rodinné pomaly vzťahy. O tom som počul, tam aj oni vlastne vystupujú v tých... No, oni tam hrajú, ale oni čakali, keď tam prídeme, keď sme tam mali prísť, tak čakali, že tam prídu proste akože namyslení herci z Bratislavy, nejaké hviezdy a Polnišová, Šebová, Kubovčík a neviem kto všetko a nejaký Landu a tak ďalej. Latinák tam nehrá. Ja viem. Tak asi za 2 dní zistili, že vieme rovnako dobre piť a zabávať sa. Ste zapadli proste. A chodí. Takže... Keď sme sa pripravovali s Dodom na túto reláciu, hovorím, no, to bude super. Jasné, neboj, to bude super. Mali sme sústredenie v Tatrách. To bude super, Landl dá nejaký vtip, bude sranda. Ozaj. Bože, daj ho, prosím. Jaký vtip? Lebo ja viem iba vulgárne a morbidné, to je najhoršie na svete. Jaký vtip mám dať? Hemeroidy, prosím ťa. Ten je fantastický. Aha, to si Aha. Neviem, počuli ste ho? Prosím ťa, daj to. Pacient. Oni to nepočuli, len to majú. Ja som hovoril o všetko, čo mám rád. Čo no, bolo výborné to bolo. Ja som sa fakt smial. To mám teraz. Znovu sa zasmiem. No daj, vyprsknem. To ináč, tento vtip mi hovoril ešte môj otec pred 35 rokmi, odtedy sa pamätám, že vizita v nemocnici, otvoria sa dvere na izbe, príde celá suita lekárov a pán primár sa pýta prvého pacienta, že dobré ráno, ako ste sa vyspali? Pacient hovorí, že dobre, pán primár, čo vám robili? Že operovali mi hemoroidy. A čo vám robia? Každá nám príde taká sestrička, má takú paličku, na tej paličke je taká vatička, to namočí do takej tinktúry a každé ráno mi to tam pretierajú. Máte nejaké želanie? Neďakujem, žiadne. Dojde k druhému pacientovi na vedľajšiu posteľ, dobre ráno, ako ste sa vyspali? A pacient hovorí, dobre, pán primár, čo vám robili? Operovali mi hemoroidy. A čo vám robia? Dojde taká sestrička, má takú paličku, na konci paličku má takú vatičku, to nám močia do takej tinktúry a každé ráno mi to pretierajú. Máte nejaké želanie? Ďakujem, žiadne. Dojde k tretej posteli. Čo vám robili? Ako ste sa vyspali? Dobre, pán primár. Čo vám robili? Operovali mi hemoroidy. Čo vám robí? Dojde sestrička, palička, vatička, tinktúra, pretierajú. Štvrtá posteľ, to isté. Ako ste sa vyspali? Dobre, pán primár. Hemoroidy, palička, tinktúra, pretierajú. A máte nejaké želanie? Ďakujem, žiadne. Celá suita lekárov sa presunie k poslednej, piatej posteli, tam už na konci izby pri okne a tam sedí, tam leží taký pacient, hovorí, dobre ráno, ako ste vyspali? A pacient hovorí, že dobre, pán primár. Že čo vám robili? Operovali mi mandle. A čo vám robia? Každé ráno príde taká sestrička, má takú paličku, na konci paličky má takú vatičku, to namočia do takej tinktúry a každé ráno mi to pretierajú. A že máte nejaké želanie? Aby začínali u mňa. Ha, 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 ha,
Neviem, teraz dúfam, že nikoho neurazím, ak spomeniem jeho rodisko. A ak odtiaľ pochádzala, to si poznáš ten vtip, jak hovorí, sa stretnú dve ženy a hovorí, že dala som si urobiť novú tetovačku. A tá druhá sa pýta, že a kde? A že vieš čo, poradila som sa so svojím manželom a on mi povedal, aby som si to dala urobiť na nejakom bezvýznamnom mieste, tak som si to dala urobiť v Partizánskom. Všetkým z Partizánskeho sa ospravedlňujem. Čaká nás posledné kolo, to znamená, mám tu mikrofón, divácké otázky, chce sa niekto niečo spýtať? Ty si sa chcel niečo spýtať, čak? Nie, lebo naozaj neuveríš, ale ľudia sa to nechcú spýtať našich hostí. Ja by som sa chcel strašne spýtať, že či by nemali páni herce nejakú hodne veselú príhodu z nás natáčať. Tak poď si ju vypočuť s nami dopredu, poď. Poď s nami, zober si víno. Toto je Rasio Gore. Poprosím. Gore. S ktorými sme zažili niekoľko natáčaní, napríklad aj Vojtecha. A tam ani nemám príhodu z natáčania, ale po natáčaní... Ty si si na niečo spomenul. Tak sme mali dotočnú. Nechcem vás zdržovať. Ne, pôjde, pôjde, máme času. Pre nich príde auto. Točili sme posledný záber na tej, však bolo tých 40 stupňov, čo spomínali, a boli sme na keď sme boli v tom podkrovnom byte, tak potom sme točili na streche toho paneláku, čiže celý deň 40... Pri Štrkoveckom jazere? Celý deň 40, asfaltová rozpálená strecha, my tam do 11. večer, komplet mokrý. A teraz, že... Ale mokrý tam nehral. Ne, ten vtedy tiež nemohol. A dotočili sme o 11. večer a Viktor Čudaj, režisér, hovorí, že... Tak a teraz ideme urobiť si dotočnú, čo je žúr po skončení filmu. A že teraz o 11. Viktor, však sme spotení, smrdíme jak 100 sviní, že kam, ako do... Že ku mne domov nabiť na Trnávku! Že máš uteráky nejaké doma, tričky, jasné! Tak sme sa o 11. večer, čiže o 11:30 sme tam mu obsadili sprchu asi na hodinu, dal nám uteráky, dal nám oblečenie, a tam sme boli do skorých ranných hodín, kde potom teda ako políciu vybavoval Maťo Landu. Potom, čo susedia volali, že ako fakt sa im páči síce pieseň, ale že opäť ráno na balkóne v nedeľu to fakt není úplne. To je úplná pravda, ale tak ja som... Bolo, no. Zraz som ešte zažil niekoľko krásnych večerov. Jeden večer bol taký nejaký v Košiciach, kde sme boli na jednej diskotéke a vtedy sme sa stali na... Vtedy sme sa stali moderátormi jedného nemenovaného rádia a chceli by sme, aby táto relácia niekde bola, pretože my sme fičali vlastne úplne ako moderátori nejaké relácie online. To bolo Rádio Lux? To sa nedá povedať, to ešte vlastne nás nikto nekúpil, pretože sme strašne drahí, ako si ty povedal. Teda jeden drahý, druhý lacnejší a to ale sa... Ale strašne ako... dobrý zase. A strašne dobrý, akože. My sme fakt dotočili sme vtedy to kukátko v Košiciach, neviem, o 7. večer a my sme začali sa rozprávať spolu ako dvaja moderátori v rádiu. A skončili sme asi o 3. ráno a takže chodili aj kolegovia za nami, že chalani, že ideme ešte sem do toho podniku, že áno, Marian, takže presúvame sa do iného. Ty s Volkohu máme na linke. Ďakujem ti, Rasťo, máme na linke Dana Dangla, ktorý sa ide práve osprchovať. Počkáme ho, Rasťo, čo hovoríš? No neviem, alebo si dáme zatiaľ pesničku. Dajme si zatiaľ pesničku, hrajú dneska DJ. Tak, jak si spomenul teraz Dana Dangla, to bolo výborné, minule sme tu mali Kuka a Evelyn. A Kuko si nevedel spomenúť na Dangla. On že, ten, čo sa rímuje na Landla. Ja tu babi sa chcú opýtať, že Bystra, že či je tak naozaj opitý, alebo... To veľa ľudí sa ma pýta, že odkiaľ čerpám inšpiráciu. A na túto postavu mám skúsenosti z rôznych veľmi príjemných pohostinstiev po celom Slovensku, ergo Československu. Ale jednu mám aj ako takú veľmi milú, vtipnú, osobnú. Mám chalupu na Kysuciach. To si som ešte zabudol opýtať. No, tak... A dole je taká dedina, ktorá sa volá Lútiše. A tam máme kopec kamarátov, ale pred takými
16, 17 rokmi sme tam prišli raz do obeda o 10 v sobotu. Podotýkam, do obeda v sobotu o 10. Takže mali sme... Nie sme sprostí, môžeš pokračovať. A že mali sme chuť na čapované pivo a taký kamarát nás tam odviezol. Sadli sme si do krčmy, boli tam asi 4 štamgasti, ktorí tam pravdepodobne boli ešte od štvrtku. A to tak, bola sobota ráno. Jeden sa tak na mňa zahľadil a kúkal na mňa a to bolo ešte pred panelákom a pred hornou dolnou. Čiže niekde si ma tak ako zaradil ako herca asi, alebo to, nebolo si celkom istý odkiaľ. A pozerá na mňa a hovorí, že do obeda o 10. hovorí. Tretíkrát. V sobotu? Áno, v sobotu. Vážení poslucháči. A on kúka na mňa a hovorí, že teba poznám. A ja som tak držal to malé pivo, tú desinku v ruke. A hovorí, že tak to je možné. Ty si ten herec. A hovorí, že no, ty si ten herec, ten pročko. A ja hovorí, že ja nie som pročko. A hovorí, ako sa voláš? A hovorí, tak hádaj. A hovorí, tak hovorí, ja som začne písmeno. A ja hovorí, že L. A on sa kúka na mňa a hovorí, že Landovský. A ja len, že ne, že to nesom ja, že Landovský to je taký úplne iný, skvelý český, že nesom ja. Že tak povedz aspoň, že to by som asi chcel. A teraz neviem, čo si ty a čo hráš. No. A na to som mu povedal, že tak povedz, ako sa voláš. Že, dobre, tak poviem, že Landl. A sa tak zahľadil na mňa veľmi dlho a povedal, že Landu? To je ale blbé meno. Ináč, podobnú príhodu mám, nedávno som no, bol... Tak počkaj, ja si dolejem, však. Ja som chcel končiť. Jež už je voľná zábava, hej, ako... Nedávno som bol v Zázrivej, taká výborná chata tam bola, tam boli také rodiny a jak sme tak išli hore na tú chatu, ktorá bola úplne na lazoch, ináš kúsok od teba, hej, to sme si už vysvetľovali, tak tam bola taká krčma, taká zapadnutá a ja to strašne ľúbim. Tak hovorím, tak som tam prehovoril kamarátov, že poďme sa pozrieť do tej dolnej krčmy, že akože dáme si jedného čapáka, že super. Som ich prehovoril, došli sme tam, otvorili sme dvere a tiež tam bol takýto človek, ktorý tam sedel rovno pri výčape, už tu mal takú cestnú lišaj. Zde kúkol na mňa. Ty si tu zás? Ďakujeme veľmi pekne našim hosťom. Najprv sa poďakujeme na poslednom vstupe, ktorý prišiel tuto náš kamarát Rasťo Gore, tak jemu sa poďakujeme za tleskajte. Prosím. Neodkádzaj, ostaň. Chceli by sme rovno poďakovať aj hercovi a vlastne zabávačovi. Marianovi Miezgovi. Ďakujem pekne. A hercovi a vlastne zabávačovi Mateovi Landlovi. Ďakujeme veľmi pekne.